Toto je podcast, ktorý vám prináša portál Refresher. Ja som Čoe a najbližšiu približne hodinu sa budem rozprávať so zaujímavým hosťom prevažne o jedle. Ak vás podcast baví a tešíte sa na každú novú časť, môžete nás podporiť tým, že si predplatíte prémiový obsah na refresher.sk/plus a použijete pritom promokód podcast všetko veľkým. Prvý mesiac predplatného tým získate za polovičnú cenu. Lauzi Auber je jeden z najvýraznejších slovenských umelcov súčasnosti. Je fotograf, režisér a producent okrem iného. Študoval a pôsobil v Kodani, no potom sa vrátil na Slovensko podľa vlastných slov preto, lebo mu chýbalo babkine jedlo. Premaloval hotel Kiev a urobil z neho novú dominantu Bratislavy, natočil kultové klipy pre kapely ako Billy Barman či Para, urobil brutálne fotky najväčším menám slovenskej aj zahraničnej hudobnej scény. A pritom vždy, keď sa stretneme, 90% času točíme iba o jedle. Najbližšiu hodinu budete pritom aj vy. Vítaj, Braško. Wow, Braško, čau. Počúvaj, toto si napísal, hej? To si napísal. To je vlastne jediné, čo som si napísal dneska. Počúvaj, Bracho, lebo vieš, ty mi povieš, že si nič nepripravil a potom toto dáš. No nie, lebo vieš, za týmto väčšinou mám takú A4 a za týmto mám väčšinou také napísané, že XY detstvo, cesta k vareniu, kariéra hentam, potom bol v Londýne, potom bol v Štokholme, na hento sa spýta no a teraz nemáme nič. Bracho, nevadí, ale akože toto som strašne akože veľmi pekné a ďakujem ti to, pekne. Že? Inak, vieš čo, no toto mi napadlo, lebo však akože o tebe človek, keď sa chce niečo dozvedieť, tak najprv zistí, že vlastne nemá šancu tvoju podobizeň moc nájsť po internete. No ale potom vlastne aj ďalšie nejaké informácie. Ty tam máš také, že ja si otvorím nejaký článok na takom tom akože webe, čo sú akože nejaké že pekné správy a pekné články, ale potom je to vlastne len reklama. A to je vlastne iba nejaký článok o Peugeote a takéto veci. Čiže toto pomene akože budeme aj jedlo riešiť, ale že vlastne teba ako fotografa, umelca a tieto veci. Každý pozná hotel Kiev. Ja teda osobne dúfam, že už ho nikdy nikto nezbúra, že to hen tak zostane, ale keď ne, že tak akože nemusia tam ani ľudia bývať, čak akože máme aj nezmyselnejšie veľké sochy a objekty. Tak čo, začneme tým, alebo začneme tým? Dobre, Bracho, fakt díky, to je strašne pekné akože uvedenie, to si veľmi cením. No, s tým akože jak ma ide výhľad, jak ma nejde výhľad, ja už ani akože vieš, že moc to nejak úprimne neriešim, ja sa snažím, vždy som sa snažil tlačiť dopredu svoju robotu a ja akože, keď sa bavíme nejak, akože musíme sklznúť nejak tým socials a za to inak teba veľmi cením, ale to sa potom možno k tomu premostím, ale že mne tie socials vždycky prišli veľmi akože nebezpečné z toho hľadiska, že aké nejaké paterny ti to vytvorí v tvojom chovaní. A ja som akože vždycky, akože to úplne nekecam, aj som o tom písal magisterskú prácu, že rok 2011 som akože mal tieto myšlenky, že fotograficky alebo nejak aj tak ako zažívaš momenty, že aké paterny ti vytvárajú social media. No. A potom ale stále chceš využiť tie platformy, lebo ti prídu zábavné a pre mňa ako fotografa je to veľmi jednoduché, že vlastne môžem tlačiť iba tú prácu. A tým pádom ja som sa vyhol tým paternom, hej, že OK, potom prišli storky a tie storky ťa to trochu akože hecli, ale napríklad ja som nikdy nemal také, že... A ty máš super koncept zasa, akože však neotočíš kameru na seba veľmi. No vôbec, ale podľa mňa ešte ďalšia nejaká taká vec, že ty ako fotograf nemáš otačať kameru na seba. No jasné. Vieš, čo myslím, že... Čiže tam je viacero faktorov, prečo je to tak so mnou, ako to je, ale ja akože naozaj som sa bál tých paternov. Okay. A potom už akože časom to tak bolo, ale takže už nebudem meniť. Ale sa ty dávaš ešte väčšie extrémy, lebo ty napríklad stalo sa, že si vlastne dal zo svojho Instagramu všetko do ryti a začal si tam úplne nanovo niečo. Ne, ale to sú iba také výpady. OK. Ja len tak, že či za tým je také, že ten vzťah tým social médiám, že ešte tak na druhu, že v niečom, že ešte to bereš tak nejaký koncept. Proste, akože nie, že problém, ale proste tie social media, ty sám dobre vieš, ako to funguje, že akým spôsobom musíš frekventovane postovať, akože musíš komunikovať, aby ti to viac fungovalo. Vieš čo myslím, že sú tam určité veci, akože musím povedať, že mne sa strašne páči, ako ty to robíš, lebo tom ako dnešnom... Ja serem na tie pravidlá všetky hlavne. Ne, ale okej, tak to máš možno prirodzene. Ale vieš, akože vytváraš dialog, hej, tými svojimi postami. Robíš to pravidelne, robíš to frekventovane, že akože si v podstate poctivý
Instagramer, ako by som to povedal. Ale nehovorím, že to musíš robiť akože nejak naštudovane, možno to robíš tak prirodzene. Ale ako keby sú tam nejaké veci, ktoré akože keď robíš, tak ti pomáhajú. Dostaneme sa k jedlu ešte, ale k tomuto dobre hovoríš. Ja akože poznám tie pravidlá, väčšinou ich nedodržiavam. Jediný môj koncept taký, že cielený je ten, že vlastne úplne, že vyhýbam sa, že hejtu a takému tomu negatívnym veciam a sa tak, že robím takúto komunitu, ktorá síce akože občas býva sarkastická, ironická, aj mne proste dajú niečo vyžrať. A občas, ale akože ako keby, že nemám tam debilov proste väčšinou. Máš aj akože super tému, hej, ktorá vytvára dialog, čiže že okrem jedla teda aj prevádzky s jedlom, ale akože môj problém bol, že vlastne je veľmi ťažké stále vytvárať nejaký obsah a aj keď už akože máš napríklad koncept ako lousy selfies, teraz neplagujem nič, ale že už mám nejaký koncept, kde viem pridávať veci daily, tak vlastne mám napríklad problém, že s tou textovou stránkou, že neviem tam akože vytvárať dialog a tak. Čiže... No to nechýba. Nikto nehovorí, že musia pod všetkým 1000 lajkov. Hej, ale... A taký ty vieš Instagrameri, čo dojdú s tým, že určite ste si vraveli, že prečo 5 dní som nič nepostla. Nikto si nič nevravel, že proste každý rieši ďalších 100 ľudí, vieš. No ale čo som tým chcel povedať je, že napriek tomu ma to baví a niekedy chcem dať aspoň takúto srandu pre tú moju malú hrstku followerov. Vieš čo myslím, že vlastne ma to baví mega, hej, len proste môžem pracovať iba s tým, čo mám, čo si myslím, že je dobré. Poďme k jedlu. Poviem že trápne, že sa zasa od detstva, že strašne sa opakujeme, ale však možno to majú ľudia takto radi. Ty si z Bratislavy, alebo nie si z Bratislavy? Si z Bratislavy, dobre. My sme podobný ročník, alebo... Ja som 8-8. Ty si 8-8 máš, OK. Takže... Počkaj, až ty si mladší, jak ja? Nie, ja som starší než ty. Starší, OK. Že až, OK. Ty si až 88. No dobre, no a tak aby som to teda uvedol na správnu mieru, my keď sa stretneme, tak proste väčšinou skončíme pri nejakom jedle. Väčšinou to je o tom, že ty si proste ako rozcestovaný umelec niekde bol a si tam niečo mal a neviem čo. Ty si mi tak párkrát aj doma, že napravil hlavu s pár vecami, že si ma zobral proste na že pizzu, lebo si videl, že ja dávam hen také pizze a si si povedal, že Bráško, že musíš ochutnať hentu. Mohli by sme si častejšie takto napravať. No inak akože pohode. A zase sklzol preč z toho konceptu, ale proste, že... Ne. Dobre, čiže akože, tak daj nejaké tvoje začiatky, že kedy si uvedomil napríklad, že proste, že nejaké jedlo máš fakt rád? To je dobrá otázka. Asi musím hneď povedať, že pyrohy od babky. A to sa mi spája... Babka bola z Bratislavy, alebo nebude nejaká... Babka žije dedina. Asi väčšinu života v Bratislave, ale teda je pôvodom z východu. Ja už takto skenujem, vieš, že pyrohy, keď povieš, takže si východňarské pyrohy. Okay. Východňarské pyrohy. Aj také, že ja si to predstavujem, alebo tie spomienky sú, že veľký hrniec, taký babkovský, pekný hrniec. Taký obúchaný trošku, smaltovaný. Presne, také tie zvláštne pekné farby, vieš. A teraz, že v tom iba kopa tých pyrohov a teraz strašne akože zamaslené. Maslo, aby sa nalepili. A proste vidím, ako s tým hrncom takto hádže. A sladké či slané? To sa k tomu sa dostane. Sorry. Ne, ale hádže tým hrncom, z toho ide tá para, hej. Sláninka, neviem, či tam išlo maslo, to som možno jak trepol, ale sláninka samozrejme, vieš, hádže tým a zrazu to príde na ten stôl a jedia to všetci spolu. Iba vidlička a teraz mix, že tvarohovo-zemiakové, tuším, alebo iba zemiakové. Viem, že boli zemiakové a tuším tvarohovo-zemiakové. To je taký ruský štýl zemiakové. A ešte sladké. Do toho mixnuté aj sladkým a samozrejme aj s kapustou. Jo. Takýto myslím, že mix bol v babkinom repertoári. Ja si to teraz predstavím, jak klip pre Billy Barman. Počkaj, ale toto si dal do rteľu, ja sa nikdy na tým nezamýšľal, ale vieš, že to je fakt, že ja to vidím, ako sme to mali z toho hrnca, to je krásne. Možno sa dneska ani nedostaneme ďalej, než do tvojich 18 rokov, ale to nevadí. Pyrohy, no ja si napríklad z detstva na pyrohy nemám zrovna také spomienky, akože že by to bolo nejaké strašne vyhrotené jedlo u mňa. Dokonca mám jednu veľmi zlú spomienku na to, že s mojím strýkom kanadským sme raz takto išli proste na chalupu, tam kde proste na východe. A navštívili sme nejakú našu rodinu a to bola nejaká taká stará babka, ja netuším, kto to bol, ale proste bola to nejaká niekoho rodina a ona nám ponúkla pyrohy a to bolo strašne, ako mi to strašne nechutilo a som to proste jediným tam nejedol. Ale to boli pyrogy. Neviem, že čím to bolo, že tak máš taký, že niekedy takí tí starší ľudia akože ani nevedia, že vlastne prestali vedieť variť, ale týmto nechcem akože úplne stáčať do týchto, ani neviem proste. Inak ty máš nejaký prehľad, že v akých iných krajinách sú pyrohy ako veľká vec? Akože toto je také moje štúdium, čo si tak pozvolna dávam dokopy takéto čriepky.
Ono to je tak, že keď si vezmeš to jedlo ako koncept, že vlastne máš nejakú cestozložku a máš mäsozložku, tak to sú také úplne že najprimitívnejšie, že väčšina jedál sú proste prototyp takýto. Burger, hotdog, pizza, neviem čo a pyrohy sú vlastne tiež toto. No a vlastne pyrohy sú akože to je podľa mňa, že určite je to nejaký východ, lebo ako keby to máme spoločné aj s Čínou, aj s väčšinou Ázie. Ale keď sa tak vezmeš, tak ono to není akože nejaká strašná jadrová fyzika, že zobrať trošku mesa a zabaliť to do cesta. Preto... Ale my nerobíme mesové. No, nerobím síce mesové, ale dobre, akože škrtám meso, hociakú náplň. Akože, vieš, Ja sa iba zamýšľam, že jasné, že máš rôzne plnené taštičky cestové, ale teraz, že taký ten typ, to je asi hladká múka, som moc dobrý kuchár, ale že klasická nejaká múka, klasické cesto. No úplne, že najzákladnejšie, že múka, a ide po mňa o ten voda. trojuholníček aj. Lebo ako ty si dobre poradil pelmeníky na miletičke, tak vieš v podstate to isté, ale úplne niečo iné, lebo to nás strašne dôležitý je ten náš trojuholníček. Že v tom sa nejak akože odráža aj tá... A to ti ani nevnímam, že my máme nejaký trojuholníček, taký typický máme? No pyrohy pre mňa sú, že štvorček, naložíš stred a iba ich pretočíš a vytvoríš trojuholník. No vidíš, toto napríklad ja tak nevnímam, že beriem to ako jednu z tých vecí iba. Ne, tak toto je po mňa taká, že akože výrazný prvok. Dobre, akože my možno nemáme až toľko mesa, čo inak sranda, lebo zase to... Tak počkaj, no to môže byť tým, že vlastne akoby, že chudobný kraj a že to meso... Podľa mňa drahá surovina a máme s tým spojené iba tie zabíjačkové veci viac, že vieš, že sa to robievalo na zimu. Áno. A tam... My sme to skoro varili v takých tých gulášoch a týchto veciach a robili ste také tie trvanlivé veci, že klobasy a slaniny, klobasy, salami a tak. Dobre, tak poďme ďalej, jak pyrohy, však čo ešte, no väčšinou tu riešime školskú jedálne a takéto veci, ale tak to už môže byť len taká povinná jazda. Ty si nezažil komunizmus, ne? Ty už si bol v škole tak 10. roky, čo si sa tiež ešte nebolo úplne, že éra taká, že by nám ešte taká ekonomická situácia tak prijala, že by sme si mohli užívať také jedlo, ak teraz. Ale školská kuchyňa asi nič v rámci nejakej... Dobre, a teraz... Nie je pozitívne, asi viac negatívne, ale nie je tak negatívne, aby ma to ovplyvnilo. Jasné. A teraz akože mladý lauzy chodí von do mesta a čo si dávaš? Akože pred žúrkou, po žúrke, počas žúrky. Aký si ty bol hudobný smer akože v mladosti? Vieš čo? Akože hip-hop, metal, punk. Ja som išiel, že také všelijaké indie rockové veci a hip-hop. A to sa nejak tak akože aj ovplyvnilo v štýle. Teraz asi skôr som išiel tieto indie rocky, taký keď som mal, že 10, 11. Také, takto, okej. No, také, že Travis a Coldplay, takéto tie anglické kapely, vieš. Neviem, či to je indie rock úprimne. Je to taký ten však Coldplay štýl, že taký popík. Presne, takéto veci. Akože aj tvrdšie veci, ale niečo takéto tým, že keď si akože chodil v ranej puberte a neskôr si chodil proste žiť do mesta, tak teda tým pádom nechodil si asi do Budháča vtedy ešte? Ja si to ani nepamätám, čo sa dialo. Viem, že do azylu sme chodili. Ale to som bol už ako starší, počkaj. Ne, bracho, do Andyho sa chodilo. Kam? Do Andyho. To je čo? To je u Andyho, jak bol azyl a jak je čert a bolo u Andyho. No čert konečne niečo poznám. Ale bracho, to je všetko tam. No ten bermudský trojuholník teda, hej? Počkaj, ty si tam nezažil tie staršie veci? Ja som tam moc nechodil, ako ja som tam zažil pár takých tých žúrok na ulici, že všetci vonku. No, tam bolo, že u Andyho. No. Neviem, jak sa volá to na čertom, jak sa to volá teraz u Andyho. Ty nevieš, Braško? Proste tam Frešo tam má sochu. Má tam môžem povedať. Proste má tam Nímanda. Nímanda po anglicky. Hej, pičus. On tam proste máš... To je názov diela, máte, nepozor Instagram. Máš čerta, máš Andyho a máš Vidricu. Áno. No a Andy, predtým, jak to prerobili, tak to bola strašná stočka. Tam akože bolo, že úplne hlboko vnútri bola taká jaskyňa. A išlo o to, že samozrejme to tam bolo veľmi lacné, keďže sme boli študenti, ale že veľmi. A brácho robili tam vifonku. Aby si odpadol. Počkaj, panáky stali 20 korún. Poznali cieľovku, hej? 20 korún, tuším, tomu bola, že malinovka za 5, alebo nejaký takýto bizár. A bracho, sedel si normálne v jaskyni a kvapkalo na teba, jak v jaskyne. A tam sme chodili nebola to tá fifonka kondenzovala, že sa odparovala? Možno, ale fú, ty zo mňa, jaké veci? Ja si inak, že spomínam. Spomínaj. Ale ty si toto nezažil, ani azyl, ani tohto Andyho. Nie. To je jaká halus? Takto. Ja som sa tam občas vyskytol. My sme boli skôr taká, že Krím, Umelka, Duna neskôr, Účko ani ne. A úplne... V Dune som nikdy nebol, brácho. Čo ma mrzí, lebo všetci na to majú nejakú spomienku, na to nemám žiadnu spomienku. No ja tam strašná spomienku. To ma mrzí. Dobre, no, ale k tomu jedlo. Čiže výfonka v azyle? Azyle to bolo? Výfonka v azyle, brach. Nie, sorry. Výfonka u Andyho. Azyle boli už
A vnímal si teda, že boli to časy, keď si vnímal ešte tie Bratislavské ulice, že ako jedlo? Ale vieš čo, toto asi chcem povedať, že tak vnímať jedlo som asi začal až neskôr. Že toto bolo vtedy, že asi to nemalo pre mňa taký zmysel a viac teda išlo o tie lacné panáčiky. OK. Tak sa, vieš, klasika. Jasné, tak môžeme rovno skočiť a teraz akože, lebo chápeš, že ja hľadám ten bod, že Lauzi, ktorý proste je schopný hodinu rozprávať o pici nejakej, ktorú proste toto, že kde to začalo tým pádom. Kde to začalo? Kodaň? Možno ani ne, že Kodaň, možno aj taký, že už vysokoškolský život, aj že... A ty si mal teda iný školársky, ja som robil bakalára tu a v Kodani som mal iba master. Okay. Čiže už asi tu možno počas školy, že ma začalo zaujímať tak jedlo, že som, ale že tak ja tak celkovo rád, akože sa tak mám fajn, vieš. Jasne. Čiže proste to je jedno, že či jedlo aj kávička, dobrá terasky, vieš, že toto mám rád, čiže k tomu patrí to jedlo. A to možno začalo nejak vtedy a tú pizzu som začal vnímať asi možno už aj vtedy. Toto musím povedať teda ako zážitok, že vlastne ty si ma dotiahol do Galeone v Stupave. Potom, čo ja som si akože ujíždal na takých tých napúvkanejších, že Baziliko a Lastrega a ten Mario a Nikola. A vlastne ty si ma tak úplne že dostal naspäť, že v tom Galeone kvôli tomu, že tamto cesto je tak prirodzenejšie nakysnuté. Že kysne dlho, ale však to podľa mňa robia už aj tak v Baziliku. Neviem, kde to tak, ale to je taký, že základ. Ale inak už som úplne inak s pizzou, ako som bol. Okay. Lebo teraz som mal ten zážitok, neviem, či si videl moju storku, jak som bol teraz v Itálii. Švajčiarsku? Bol som v Švajčiarsku, potom som išiel do Talianska a normálne som bol v meste, že Varese. Tak teraz čerstva sa ti zmenili teraz hodnoty? Ne, že sa zmenili, ale som taký to bol, lebo celé ide o to, že vieš, padneš do toho a zrazu zistíš, že teraz som zabudol ten názov. La Neapoletana, La Verde. Vera Napoletana. Presne tak, hej. A teraz vlastne, že že toto je ako keby abeceda, Biblia pizze, hej. Tak ťa to začne zaujímať. Ale potom vlastne možno pochopíš, že oni potrebujú iba si to tak značkovať, aby zarábali a používal sa ich tá múka. A vlastne, že to by mal byť teda ty ako pizzao alebo pizza maker, to je taká tvoja tá abeceda, že to musíš proste vedieť. No je to taký ten prototyp. A proste problém bol vtedy, že tuto veľa ľudí nevidelo. Alebo veľa ľudí to možno stále nevie, vieš, že ako sa má robiť tá práva pizza. Čiže v tom sme upresnili, pizza sa volá Vera Napoletana, je to ten prototyp pizze, ktorý sa robí v Neapole a má presné pravidlá na to, že múka musí byť nejaká, rajčiny musia byť San Marzano, ktoré sú špecifické, to som sa dozvedel teda, že rastú vo vulkanickej pôde a preto sú špeciálne. A do toho ide teda bivolia mozzarella, ktorá neviem, či musí byť nejaký pôvod. Nemusí byť bivolia, podľa mňa. Nemusí bivolia, okej. Podľa mňa, ja som si není istý, aké sú tie pravidlá, hej, ale viem, že tam musí to byť s tým kysnutím ešte niečo v tom ceste, že aj ten proces je, hej, ale že pravidlá. No a teraz už som na tom tak, že tie pravidlá musíš vedieť, ale že kam ideš ty od toho, že to už je úplne na tebe. Toto je inak veľká vec, no. Presne, no, ale vtedy som bol taký, že hej, že vy tu nikto neviete, že čo je Vera, vieš, že nikto nemal ten základ, ale vlastne už sme po mňa oveľa ďalej a teraz mi to príde, že ako pizza maker, že musíš mať ten základ a čím viac ma potom od toho prekvapíš, ale cítim tam ten základ, tak tým si väčší šéf. Okay. Takto sa na to pozerám. Lebo inak toto je častý problém Slovákov, to si ja všímam v diskusiách pod mojimi postami, že ako keby tá talianská kuchyňa, že ľudia to berú proste, že strašne na to prísahajú a berú to strašne ortodoxne. Že príklad, že proste, že napíšeš niekde, že v nejakých carbonara je trošku smotané, tak ľudia sa proste vybuchnú. Hej. A teraz akože, že chápem, že prečo to tak je, že človek proste, že keď ochutná tú taliansku kuchyňu, v Taliansku ešte k tomu a teraz tam proste potrebuje si to nejak tak zaradiť a povie si, že toto sú tie pravidlá, ktoré boli dodržané. Lenže keď ja sa akože spýtam, že dobre, že tak akože ja ti urobím, že carbonara, ale že pecorino napríklad, že to pecorino môže byť zlé a dobré. Slanina, tá guanciale, tiež môže byť zlá a dobrá. Čiže to není o tom, že proste, že nejaká slanina je urobená podľa receptu na guanciale a každá bude dobrá. A teraz im povedz, že vieš, že teraz sa pýtam väčšinou tých ľudí, že keď vlastne dostaneš jedlo, ktoré je vlastne úplne presne podľa receptu, nič tam nebolo, všetko bolo dodržané, ale napríklad tie súroviny boli hen také, alebo ten pomer nebol úplne zvládnutý. Takže kde sme teraz? Že a teraz na druhej strane ti, ja neviem, že zoberiem špičkového šéfkuchára. Napríklad bol tu Pavel Sekerka, ktorý varí v Paríži. Jasné. A ten vlastne robí carbonara tak, že on tam proste dá hrášok. No jasné. A teraz akože čo, zabiješ ho? Alebo čo urobíš? Vieš? A teraz že máš tu 2 taniere jedla a teraz úprimne, kebyže mi máš povedať, že ktoré ti bude viac chutiť. Podľa mňa je to úplne jasné. Vieš? A presne to som rád, že sme sa k tomu aj tak premostili cez tú pizzu, lebo tak to má byť, vieš, no? že proste ten základ jasné, že máš vedieť. Hej, ale že keď ideš od toho ďalej, tak tým si väčší šéf, že proste, že bereš do úvahy presne, aké máš tie suroviny, že to ma strašne baví a teraz úplne som mal krásny teda zážitok, že bol som v tom Varese
A kamoš mi odporučil, že už je po 3, že teraz sú všetky reštiky zatvorené, ale že môžeš ísť do tejto old school... Po 3 po obede. Hej, že môžeš ísť na tento, akože, že do tejto úplne legendárnej, že slice, že one slice pizzeria, hej. Okay. A brácho, prídem tam a tá pizza bola takáto hrubá. Normálne, že skoro deep dish. To mesto sa kde nachádza v Taliansku? Varese de Sever. Sever, ok. Ale aj v Taliansku, teda ja mám nejakých talianských kamošov, takých, že dobrých, a teraz taká tá predstava, že teda... Inak toto je super, že vlastne teraz im hovoriť také názory a niekto možno úplne, vieš, že vie viac. OK, ja akože, aby som to dal, že... To nerieš, nemáme koment sekciu. Nie som si istý, že všetko, čo hovoríme, pravda. To je vždycky tak. Presne. Pravidelne ľudia mi napíšu 10 vecí, že ktoré boli úplne nepresné. Hej, ale moja perspektíva na to, ako Taliani to berú s pizzou, je, že oni presne, že toto je tá neapolská a že tá je tá super. A teraz to, že každý región má nejakú inú, je trochu blbosť, vieš. Že OK, že viem o tom, že v Ríme robia tie štvorčeky a je to taký, že trochu ako keby iný prístup. Na Sicílii som videl tú vyprážanú, takú zvláštnu, že vyprážanú, ale takú, vieš, namočenú, alebo ja by som to povedal. Mne zase sa zdá, že milánska pizza môže byť taká tá hrubá, teraz tiež neviem, že či nekecám. Ale vieš, ono to je v podstate tým, že není to úplne presne určené, že každý ten má to región, ale prirodzene v tých regiónoch to vzniká. A toto je super príklad, že tam bola hrubá, tam je hrubá. Proste majú tiež ten jeden základ a z toho idú ďalej. Vieš. Tak s brinzovými haluškami, že tiež sa hovorí, že na Liptove dostaneš aj trošku z tej vody, v ktorej sa varili do nich. Ale tiež tak neurobí každý asi. A tiež niekto sa možno ohradí, ja viem, že niekto býva v Liptovskom Jáne a niekto z Liptovského Petra povie, že to je úplný bullshit, že my to proste všetko scedíme. Presne, ale inak tá voda v tých haluškách je super. Dostavia tak slovenské vodu. Aspoň trošičku systém to musí mať. No ale počkaj, mal som tam tú hrubú. No a bola teraz super, hej? OK, lebo ja som napríklad zasa bol v regióne Valdobbiadene, to je vlastne ten protoregión Prosecca. OK. A tam nás odviezli Toňanovci, ktorí tam vlastne vyrábajú Prosecco a sme boli u nich na návšteve, tak nás odviezli do nejakej dedinky, kde proste bola, že na kopci dedinka úplne, že by si tam okamžite mohol film začať točiť taliansky. V strede proste fontánka a pizzeria a tam proste bola, že pizzeria, ktorá ani nebola, že to bola jak oplátka. To bolo vlastne úplne krusta. Že vlastne si to jedol s tým, že ti to chrúmalo pod zubami. A to cesto tam vlastne bolo minimálne. A na tom boli tie šunky, tie boli dokonca až po upečení, tam dodané, že to bolo že prosciutto. Poznám aj ja takúto pizzu, a mal som ju v Londýne. A bol tam med, to som chcel ešte povedať. Ale vlastne, že ty si zjedol tanier pizze a tebe nebolo nič. No jasné. Lebo ty si kľudne mohol proste dať ešte, ja neviem, víno, pivo a ešte niečo si za tým. Ale ja mám pocit, že toto, že není ti nič, vieš, to je proste, že jasné, že tou talianskou kuchyňou si je ťažká, si ňou zavalený, ale oni sa snažia robiť všetko preto, aby si bol čo najmenej. Vieš, podľa mňa to cesto kysne, všetko, čo hovorí, nemusí byť pravda inak. Nevadí. Ale to cesto však kysne tak dlho kvôli tomu, aby si tam nemusel dávať tak veľa toho droždia. No. To znamená, že ako keby čistejšie, hej, a proste nekysne ti rýchlo a potom v bruchu, ale vieš, že to al dente cestoviny robia kvôli tomu, lebo ti lepšie trávi, vieš. Áno. Teraz zamysli sa nad ovocím a zeleninou v obchodoch v Taliansku. Tiež je taká al dente. Ešte je taká kyslejšia, je taká ako keby není taká vyzretá. Že oni podľa mňa toto... Že napriek tomu, že jedia toľko toho lepku, tak sa snažia robiť čo najviac, aby to bolo OK. A není to s tou zeleninou náhodou tak, že vlastne oni tam majú toľko toho slnka, že vlastne tá zelenina, že u nás musí byť takmer prezretá, aby bola proste výrazná, vieš, tie chute, lebo inak tam cítiš toto opäť ja teória. Vidíš, ale môže byť, ale napríklad, že mne chýba strašne veľa knowledge, čo sa týka, že vieš, výroby a pestovania, že... To ma akože mrzí, že papkať viem aj oceniť, aj chuťová paleta je on point podľa mňa, ale že málo viem. Toto s tými telami, jak si povedal, tak mne hneď napadlo, že vlastne dojdeš do talianskej reštaurácie a tam vlastne vidíš ten jeden lístok a tam to máš napísané, že supy, akože polievky a potom, že tie predjedlá, pomožný. Antipasty, primo piatti, secondi piatti a potom dolce. A teraz ty si regulárne predstavíš, že sedíš teda v nejakej reštaurácii a teraz dáš si, že polievku, predjedlo, prvý chod, čo je vlastne, že to sú cestoviny väčšinou. Druhý chod je normálne, že kus mesa a neviem čo. A potom, že jediné, ako sa to viem vysvetliť, je, že v tej reštaurácii stráviš 6 hodín. Mám na to dobrú perspektívu. Hej. Zažil som, že Talianov, lebo fotil som takú vinicu a bolo tam 15 Talianov, hej, a jedli sme spolu vždycky obed a večeru oni už išli inám, ale to je jedno. Proste prídeš do reštiky, ideš hodovať, dá si všetky tieto chody. Ja teraz s kamošom som si dal, že sekundy piaty sme si dali na polku a dezert sme si dali tiež na polku. Ale inak sme to išli. Okay. Ale teraz vieš čo je halu, že ja čo som zažil, že jak sme obedovali, keď sme obedovali s tými akože
vinármi, ale pracovníkmi, tak to bolo, že väčšinou nejaká pasta, risotto, hociaké cestoviny, niečo a sekund do 5. bol iba šalát. Aha, okej. Čiže nebolo antipasty. Čiže ty si vieš naskladať. Alebo antipasty boli, že si dali, ja neviem, že kúsok niečoho chlebíka s maslom, hej. Hlavné jedlo vlastne bolo to primo 5. a dali si cestoviny a potom prišiel šalát. A úplne pre mňa nelogické, že šalát po hlavnom jedle, ale tak to jedli. Okay. Čiže že oni to možno v ich nejakých takých, že majú to takto zadelené, ale jedia menšie porcie, neviem. Ale vieš, že halu, že som to zažil s tým šalátom. Že... Lebo sranda napríklad, že aj v Taliansku ani neplatí to, jak u nás, že vlastne reštaurácia nie je to isté ako u nich, že ristorante je úplne iný typ podniku. A to, čo vlastne my poznáme ako takú zmes reštaurácie bistra, že tak to u nich je skôr trattoria, nie? To neviem inak úprimne vôbec. A potom vôbec. ešte majú osterie. A teraz neviem, či myslím, že to osteria funguje tak, že tam vlastne len dojdeš a ani si neobjednávaš nič, proste len dostávaš na stôl veci. Že ak vy zaplatíš si, ja neviem, 30 eur, 40 eur. Toto vôbec neviem, tieto názvy, jak to je. A potom vlastne ti iba nosia a ty ako keby len si u niekoho ako keby doma a oni ťa pohosťujú. Keď sme pri názvoch prevádzkach, moja obľúbená talianská je pastičéria. Pastičéria, áno. To je inak toto názvoslovie, presne. Jakže pizzaiolo. Že vlastne, že človek, ktorý robí pizzu, je pizzaiolo. Vieš čo, moje obľúbené talianské slovo? No. Neviem, či to správne vyslovujem, ale som si istý, že to je pravda. Že mantekáre. Hej, mantekáre. A je to to, že keď dovaríš cestoviny alebo risotto a už sú za teba zamiešané hotové, tak ich necháš ešte odstať prikryté. Okej. Že nejakých 5 minút, že nech to tak sadne. Lebo vlastne proces varenia pokračuje aj keď vypneš oheň. A není krásne, že oni to volajú mantekáre. Mantekáre. Teraz som si že niť roztrol, jak som toto. Inak úplne zabúdam, že akože hovoríme do mikrofónu, že? Ale my inak, keď sa stretneme, tak takto ide jedno, že no, prepína. Ale vieš, čo som chcel ešte povedať na Margo tvojej social activity, že mne sa strašne ľúbi ten princíp. Pamätáš, my sme mali raz debatu a ja som ti hovoril, že mal by si aj že ne, že byť negatívny, ale byť kritický a, že, a ty si mi hovoril, že a to už bolo dávno, keď sme to riešili. A ty si mi hovoril, že ne, že nechcem byť, že toto, že chcem byť iba pozitívny. A tak s odstupom času som to extrémne ocenil, že si to dal takto. Akože však ja si tak hovorím, že na tom Facebooku je akože hejtov dosť a neviem, že na čo je dobre, keď niekto pozná akože 20 podnikov, kde majú nejaké zlé jedlo. Hej, ale po mňa aj z takej tej perspektívy, že tie podniky, že aké musí byť akože z toho smutné, alebo že horké. Že keď niekto ich zdrbe? Ne, že napríklad, že Čoňko nikdy k nám neprišiel. Toto je nepríjemná časť inak, že to nemám moc rád. A stáva sa mi, že mi nejaký podnik aj píše a že mi tak aj akože sa tak snaží tak nejak na niečo nalákať alebo pozývať na nejaké tieto. A ja už teraz som na to aj prestal odpísať, lebo strašne veľa toho je a ja nemôžem každému vysvetľovať proste, že sorry, že ja som fakt len človek, ktorý to nebere ako robotu a tak a že proste len tak ako ty alebo hocikdo Matej, hocikdo proste chodíme niekam sa nájsť a teraz niektorí ľudia chodia na to isté miesto 10 krát a niekto nechodí nikdy na to isté miesto, no tak ja som vlastne to isté a akurát o tom píšem. No. Ale proste je to super, lebo napríklad mne sa ľúbi, že nehovoríš o nejakých takých veľkých chainoch moc. No to je také, že nuda, vieš, že kto sa potrebuje dozvieť o tom, že McDonald's je niečo. No nemyslím McDonald's. A čo? Ja teraz, akože myslíš... Ja aj také, že medúzy a tieto? Nechcem hovoriť, že medúza konkrétne, ale však sú aj iné. Však povedz skôr značky. Však akože... Neviem, tie urbany, všelijaké urbánne podniky. Že napríklad halus je, že si nemal nikdy post z urbánnych podnikov. Mal si, som, jasné. Ale o pivách, ne? Alebo niečo také. Ne, ja som akože dal... Pamätám si, že Pokečko z Urban Houseu ešte takých tých ranných časov, keď ešte nikto nevedel poriadne, čo je to Pokečko. Tak to si dal. A ja som to akože celkom akože aj pochválil, akože bolo to dobré jedlo, akurát vtedy som tam kritizoval, že vlastne tam tá rýža bola úplne sypka, čo je podľa mňa úplne že fail, že vlastne v azijskom jedle nemôže byť sypka rýža. Ak sa nebavíme o nejakom indickom samozrejme, ale teraz myslím... Ale proste cením, že sú takéto niektoré podniky, o ktorých teda nehovoríš a určite tam musia byť trpky z toho. Nie, tak akože vieš, môj pohľad je taký, že v momente by som mal rád, kebyže ďalšie 4 takíto foodblogery existujú s takým akože väčším nejakým followerstvom a tým pádom vlastne to není na mne, vieš, že... Inak halus je to, jak je to moc na tebe. Ne? No lebo napíše ti človek, že počuje, že taký super podnik je u mňa vo Vrakuni, vieš, že dojdi sem prosím ťa niekedy, je to strašne dobré a teraz akože ja do Vrakune nechodím a teraz nie je to akože ani na schvál, nič také, len stane sa, že proste tam nejdem a potom, že počúvaj, že teraz korona, že oni sa tak dosť trápe, také rodine to patrí, že mal by si dojsť a potom ti zase napíšu, že oni skrachovali, vieš.
A teraz akože, chápeš, že nie je to akože úplne easy si o tom... Ne, chápem, ja vôbec neviem vnímať túto tvoju akože ľudskú perspektívu, vieš, že, ale chápem, že to musí byť halus, no. Poďme ešte cestovať. Dobre, však Taliansko sme tak obsiahli. A my sme svojho času sa aj bavili o tom, že sme... Ešte iba povedzme jedno veľmi dôležité talianské slovo. Mozzarella. Mozzarella. A nemusíme sa o ňom baviť, ale... Proste povedal som slovo mozzarella. Ja to neviem tak, ale mozzarella, bráško. Kebyže som jedlo, tak som mozzarella. Čo neviem, či je moc cool, ale... A prečo? To je nádherná vec. Ja som napríklad, akože pre mňa bol veľký objav, keď som jedol naozajstnú mozzarellu. Lebo ja som strašne dlho jedol také supermarketové cot blbosti, vieš, také tie proste rýchlo spotrebné od mozzarelly. To je nič. Mozzarelly. Vlastne tie sa môžu aj mozzarelly, lebo tie sú shit. A potom vlastne sa mi stalo, že som bol v nejakej naozajstnej už talianskej reštike a donesli mi mozzarellu, ktorá bola bivolia. A tam zrazu akože to, čo normálne, že pre taký v tom našom slovenskom vnímaní, že to niekedy považuješ až za smrad. Také, keď cítiš tú jahňacinu a takú ten iný typ zvieraťa, že také trošku taká, neviem to ani presne popísať, ale v skutočnosti to je vôňa. A to tam na mňa zrazu tak zaútočilo a zrazu, mi to začalo dať zmysel celé to jedlo. Wow. A potom ešte vlastne tá verzia mozzarelly, čo je s tou smotanou vnútri. Vieš, čo myslím? Počúvaj, akože to mozzarella je téma, ale to s tou smotanou, to je vlastne burrata. Burrata, áno. A to není, že vnútri není, že smotana, vnútri je vlastne, že stracciatella. Ako keby burrata je stracciatella v obale. A stracciatella je čo? Je to, čo máš v burrate. No, ja poznám stracciatellu z mrzlinok, v ktorej je čokoláda. Som si istý, že v burate nie je čokoláda. Dáme to iba tak rýchlo. Všetko, čo hovoríme, možno není pravda. Takže máme fior di latte, máme mozzarellu. Fior di latte bolo ešte to. Okay, mozzarellu voláme ako, čo ja viem, že máme električky a potom máme 12, 6, vieš čo myslím? Okay. Takže milujem električky hlavne. Ale takže máme mozzarellu, tak ja som nadšený hovoriť o mozzarelle. Električka ide pod hotel Kiev a Lauzi rozprával mozzarella. Ideš. No takže fior di latte, burrata, stracciatella, bufala. Aha. Ak sa nemýlim, fior di latte, burrata a stracciatella je z krávskeho mlieka. A bufala je bivolie. Možno to oni špekulujú, že to miešajú, ale teraz som si ju kupoval od takého Taliana, čo to ráno spraví so svojou ženou o 12. záver, lebo má vypredané, ide spať, hej. Ježiš, a potom musíme ešte povedať o tom, že ak sa vyrába mozzarella, no? Akože hej, ale to v tom sa až tak nevyznám. Ale teda máš tieto, a teraz fior di latte je tá klasická mozzarella, čo poznáme. Stracciatellu si predstav ako keby ešte nesformovanú mozzarellu. Alebo ja by som to povedal, že to sú iba také fliačiky s tou vodou, celé to. Hej, je to také, ale sú tam väčšie tie kúska, ale je to celé také strašné. A teraz burrata je z toho fior di latte, z tej klasického obalu, tá stracciatella zabalená v tom, čiže keď to otvoríš, celé sa ti to rozleje. A bufala je teda podľa mňa z toho bivolieho mlieka a tiež je taká viac moistý vnútri. No ale toto je inak ďalšia sranda, že človek proste si kupuje tú mozzarellu v tých takých klasických baleniach, je to ešte trošku naložené v tej vodičke. A teraz to tak bereš automaticky, že toto má takýto tvar, presne, ak ja neviem, Emmental má dierky, tak toto má len taký tvar. A sa na tým človek nezamyslí a takmer máš pocit, že proste, že človek dojí kravu a v tom vedierku sa zrazu len také hrčky spravia a z toho je potom mozzarella. A potom prvý raz človek vidí, že ak to vyrába a to ti je normálne, že tá stracciatella teda, ktorá môžeme sa spoľahnúť na túto definíciu, tak dostaneš ju do teplej vody, kde vlastne sa urobí to, čo sa deje so sírom, keď je teplota, čiže sa začne ťahať a sa tam tie one. No a oni z toho vlastne urobia jak cesto, z toho tak vymiesia také veci a potom z toho tak vlastne vytláčajú tak z dlane také tie bubliny plné a to je vlastne tá jedna gulička mozzarelly. Ale jak robia to ten burratu? Základ? To, čo to formujú. To, čo si mi ty povedal, tak akože mne z toho tým pádom vychádza, že vlastne to je vlastne skoro to isté, len to sú iné asi je rozdiel len v tej príprave. Mohol by nám to niekto vysvetliť. Inak na to, že vôbec netušíme, o čom rozprávať, tak ale dosť si veríme, že toto mlieko, nezačína to úplne, že mliekom. Určite, sídidlo, nie? No a toto ja neviem. Tento proces neviem, že ako sa dostanú už do toho, akože z čoho potom, vieš, že... Ja som videl raz v živote vznikať kozie mlieko a tam sa dalo nejaké sídidlo. Čo je srvátka inak? No, srvátka je podľa mňa vec, ktorá ti vznikne, keď vznikne syr a to ostatné srvátka, si myslím. Ale sídidlo vlastne, že to je vlastne enzym, že to niekedy môže byť akože chemická látka a niekedy to je že vec, že enzym, ktorý má kráva v žalúdku, sa zoberie, to dáš do mlieka a to sa vlastne zgrcne. Bože,
chcem mať mozzarella shop. Jeden deň, one day. Dobre. Inak toto bude dosť peklo, keď teraz skončíme. Ja si toto vygooglím a zistím, že posledných 20 minút mne to je jedno, lebo milujem mozzarellu a môžem sa míliť. Celý život mám na to, aby som sa o nej učil. Podcast nemá comment sekciu a je úplne prirodzené. Toto inak si dosť cením, že vlastne sa kopec ľudí dozvie až spätne ešte nejaké veci, že úplne, že v prvom dieli vlastne sme tu s demotiváciou zadreli, že vlastne rozdiel medzi perkletom a paprikášom je, že v paprikáši je smotana, v perklete nie. A potom mne ľudia napísali, že nie, rozdiel najväčší je v tom, že perkelt znamená, že to mäso je predtým osmahnuté, proste je upečené. Že to je to slovo, čo to znamená. OK, nice. A to znamená, že paprika, že vlastne uvaríš mäso v tej omáčke a perkelt je, že najprv urobíš mäso a potom pridaš omáčku. Wow. A toto ja potom tak voľne spomeniem proste v časti 17, časti 27 a teraz s tebou, už povie v tom podcaste. A tak to postupne toto je úžasné, Bracho, že ale ty strašne edukuješ ľudí o jedle. Tak ja sám seba edukujem, ale to je fantastické, lebo vieš, čo je problém? Že my o tom iba nevieme veľa. Vieš, kebyže všetci sú, proste Taliani majú dobré jedlo, lebo každý vie o jedle. Každý vie, ako to má chutiť. Vieš, my keď o tom, proste ty si veľmi dôležitý prvok tohto celého gastrozrastu. Teraz to znie, aký by som bol nejaký Komenský, lenže ja nesom Komenský, ja som proste rovnaký akože Bulo, ktorý len proste, že keď sa dozvedá veci, tak to zároveň akože o tom, ako keby hovorí, že to som sa dozvedel. Ale si v tom veľmi dobrý. A niekedy, ale to som sa len ešte dohovorí, akože ďakujem za všetky komplimenty samozrejme, ale že vlastne niekedy si to ešte aj ty tak doladíš časom, vieš. Že nejaká informácia v auguste 2019 ešte nie je úplne tá finálna a až potom. A tak je to v živote vlastne, ne? Raz jeden deň kniha. Čo je... čo. Ja som si dneska vlastne uvedomil, že my sme sa zoznámili pri jedle. Pamätáš sa? Akože ja som ťa samozrejme registroval. Pri akom jedlu sme sa zoznámili? Že ty si pre mňa bol, že proste, že režisér klipov a týchto vecí, ja som to úplne že žral. A potom som ťa aj followoval a potom som proste zistil, že máš úplne super fotky. My sa podľa mňa poznáme, odkedy si ty začal s týmto, že si mal, ja si pamätám, že ja som ťa poznal, že si mal určite po 10 000 followerov. To je jasné, hej, to akože strašne dlho sa poznáme, ale my sme sa stretli na akcii, keď vlastne vznikal Tisomaru prvý. Jasné. A ten Kubo Jurkovič urobil taký pop-up v takom nejakom moteli hosteli na Šancovej a bolo tam zo pár ľudí, bol tam Slážo, bol tam Vecko tam bol. A proste neviem čo. A teraz akože ja som si tam akože tam žváchal tie takosky a proste bolo mi dobre. A potom zrazu niekto tam s tebou akože 3 metre odo mňa proste sedí proste veľký bradatý týpek a niekto mu niečo hovorí a niečo proste sa bavia akože že točenie, fotenie a mne z toho tak nejak akože sa tak logicky vypnulo, že ty si vlastne Lauzy. A ja som potom za tebou došiel, že počúva, že nejsi ty náhodou Lauzy a potom vlastne som ti tam dal nejaký polhodinový ony. A ty si vtedy tiež išiel inkognito štýl zo začiatku. Hej, vtedy som ešte mal skovaný ksicht. Kedy si sa objavil? Po koľkých followeroch? S refresherom, keď som sa dal akože dokopy. Vlastne nie, počkaj, nie. Ja som sa s refresherom dal dokopy ešte, keď iba články boli, že rebríček burgerov a hotdogov a neviem čo. A potom vlastne sme dali aj také video prvé von. A to bolo o nejakých akože najlepších jedlá Bratislava, viem čo takom. A vtedy som asi dal von ksicht. Lebo už to vlastne bolo jedno. Jasné. Sme poznali, vieš, Roxore už vedeli, že... Ale už teraz vidím, že už ak máš vychytané takéto, že... Čo? Taký ten výraz, jak ti chutí, vieš? Proste, ja, že vo videách? Podľa mňa najdôležitejšie na akože človeku, čo buď komentuje jedlo, alebo s ním proste takto pracuje, jak ty, tak proste ten výraz, že keď si do toho zakusne... Ale to sa nedávam tak často. Nedávaš? Iba občas, hej. Ale mne sa to ľúbi, akože, že je to tak, ja sa rád pozerám na ľudí, keď im chutí. Stále je tam ten faktor, že otočiť si na verejnom priestranstve na seba kameru a proste žrať pri tom a teraz vidíš už len, aj keď 2 ľudia si to všimnú, to už je dosť peklo. Počkaj, cestujme ďalej, lebo... lebo ešte musíme na Japonsko. My máme 15 minút ešte pred sebou a Japonsko, no to si sám povedal. Alebo inak, čo by si chcel z tých cestovaček? Asi iba Japonsko, vieš čo, no to vidím na to, že ty budeš ďalší človek, ktoré zopakujeme v dohľadnej dobe. Japonsko, Lauzy. My sme sa strašne bavili o tom, že tam pojeme spolu do Tokia. A takže tebe to odtedy určite vyšlo už, lebo však teba tam akože často asi volajú, ne? Ja som tam bol Bracho raz. Ale pracovne, ne? No, pracovne a teda už sme sa bavili o nejakej druhej záležitosti, ale teda to sa neudialo, lebo... My sme tam chceli z videa točiť, že? Ježiš, Braško, to bolo fantastické. No. Inak, ak je niekto, kto by chcel vidieť videa s Čovenkom, ktoré ja robím a cestujeme spolu po svete, tak nám zavolajte. No inak, kamo, my s podcastom máme trošku problém aj sponzora na jednu časť podcastu, takže neviem, či toto bude úspešné. Proste toto môžeme mať inak do eteru, toto je dobré, že proste my by sme radi niečo takéto urobili, ale
Proste nejdeme to robiť za vlastné, ne? Mne už aj ľudia píšu, že mám proste followera, ktorý mama strašne rada počúva podcasty a robí nejaké reklamky a mi hovorí, že počúva, ja už máme klienta, ja sa ho spýtam, ja to vybavím, že proste niečo vymyslíme, že zasponzorujeme podcast aspoň a tak. A ja, že dobré, brácho, dobré, že skús a potom nič nikdy, vieš. No, dobre. Ale však podcast prežije. Hádam, hej. Daj Japonsko. Sushi. Jedáš tam sushi iba? Alebo to som akože naschvál teraz blbec, vieš? Hej, bol som prvýkrát v Japonsku, sushi som mal, akože prišli sme tam asi o 9 sme prišli do Tokia, asi o 10 som mal prvý ramen v živote a o 7 ráno sme išli na sushi. Takže taký rýchlo šok Japonsko. Kedy to bolo? Október minulého roku. Rok už to bude tým pádom. Tvoj prvý ramen ti chutil? Extrém. Fakt? Fakt? Bráško, chutil mi extrémne. Musím povedať, že aj predtým som už mal rameny rád a v rôznych európskych aj neeurópskych. Je tak, že už si jedol predtým rameny. Všelikde po svete. Vždy, proste mal som to rád. Ten tokijský bol odlišný? Úplne. A bol to prečo? Neviem. Alebo tak jedol si od Japoncov. Ale proste bolo to úplne odlišné a je to tam, poviem, toto veľa ľudí povie, že keď to ješ tam, tak je to proste iná vec. A to je to isté zo sushi. Vieš, že teraz obľúbená moja reštaurácia azijská, však môžem dať plug, je Yasaik. Hej, že akože však nechodím tam až tak často, ale občas tam zájdem, mám to fakt rád. Oni sú super. A teraz, jak som sa vrátil, tak ja som bol dohodnutý nejak s rodinou, že ich tam pozem alebo niečo a to bolo, že 2 týždne potom, jak som sa vrátil. A to bolo bolestivé, lebo vieš, na jednu stranu, že ty ich máš strašne rád a všetko ti tam chutí a predtým si... Akože aj teraz mi tam všetko chutí, ale vieš, že ten rozdiel je tak radikálny. Ale však je jasné, ale tak to zase není ako, že nejaký Disney jasaj. No presne. Ale však je to proste tak, že ako keby... Ja neviem, však to aj s brinzovými haluškami, že asi v New Yorku najlepšie brinzové halušky asi stále sa nebudú chytať na tie od tvojej babky, povedzme. Asi, hej, no. Ale toto je radikálny rozdiel a toto poňa aj ľudia, s ktorými som tam bol a tak celkovo, že ľudia to tak vnímajú, že to je úplne iná vec. Hej. Proste ten ramen bol... No lebo sushi chápem, lebo tak je to asi aj tými čerstvými rybami a neviem čím a teda tou rýžou napríklad, že ako keby že v Japonsku asi aj viac druhov, že viac akože idú tieto veci. Akože keď to mám povedať tak jednoducho, že prečo je v Japonsku napríklad iba z tej mojej perspektívy, prečo sú najlepšie foťáky v Japonsku, hej? Prečo Japonci robia, že najlepší denim, hej? Mostík ale že idem hovoriť, že čo všetko robia Japonci najlepšie, že foťáky. Všetky foťáky sú japonské. Každá značka je japonská. Vlastne máš Leiku a máš Hasselblad, čo není japonský. Inak každá značka je japonská. Leica odkiaľ? Leica je Nemecko. Potom, že najlepší denim, každý to vie, najlepší denim je v Japonsku, hej. Fakt? Jasné. Technológie proste. Čo ešte také? Auta. Hej. Proste, elektronika. Presne. Vo veľa veciach sú strašne ďaleko. A teraz, že prečo je to tak? A teda proste to je to, čo aj strašne nám chýba na Slovensku, že my nemáme tú kontinuitu. Kontinuita. Asi najdôležitejšia vec v formovaní krajiny, národa, charakteru, to je jedno, proste nám to strašne chýba, vieš. My sme takí Matoviči, že my vlastne nám to sekli, vieš. Že my vlastne akože vieme, že by sme niečo chceli dosiahnuť a už tam strašne rýchlo chceme byť, ale akoby zabúdame na to, že ale ty aj ten komanč, vieš, to je stále je to krátko odtedy, že je to, a teraz teraz čo sa ti stane tam? Ideš na ramen, pravdepodobne ten človek, čo ti robí ten ramen, je syn človeka, čo robil ramen tvojmu otcovi, hej? Možno to ide ešte ďalej. Áno. To znamená, že ten človek má dodávateľa, ktorého otec je tá syn, vieš čo myslím? Áno. Že proste tam vzťahy človeka, od ktorého bereš rybu na suši, sú podľa mňa, že desiatky rokov. Sranda, lebo oni vlastne lebo teraz zvonku máš ten pocit, že tí Japonci, že pri nich je všetko vlastne karate. Že vlastne každá jedna vec je takáto, jak vnímaš toho človeka, čo dojde na tú Okinavu a tam najprv týždeň sedí proste a medituje a že všetko je proste úplne, že také, že ten finál level, že to je že fakt, že majster, ktorý, ja neviem, dokáže rozseknúť pohľadom tehlu. A ekvivalent akože ramen majstra. Ale oni sú, v podstate to tak je, lebo oni sú proste, že extrémni perfekcionisti a príde mi to tak, že to bolo vo všetkom. Vieš, že ja v rámci toho svojho jobu, my sme tam chodili po rôznych dodávateľoch toho klienta a napríklad, vieš, týpek robil pekné obedáre. Tie krabičky. Krabičky, hej, úplná hovadina, pekný obedár. Oni to majú krásne, oni to majú také drevené toto krabičky. Toto boli práve, že také moderné, farebné, ale vieš, čo chcem povedať, že blbý obedár, hej. A
preňho to je, vieš, život. Preňho je to, že on chce robiť tie najlepšie obedáre na svete. Oni to berú ako poslanie tieto veci. Všetko je poslanie a potom akože čo je možno aj taká, že tá zvláštna vec, čo ja by som tak nechcel, že nesieš na ramenách tú váhu tej tvojej rodiny. To je tam strašne dôležité. Ramen. Presne. Ale vieš, že keď tvoj tátko robí sushi a ty nebudeš robiť sushi, tak akože máš tam asi, nie je to úplne v košer. Japonsku asi nie je úplne cnostné, keď človek v 20 robí grafického dizajnera a potom v 30 zrazu ide na študovať architektúru a v 40 zistí, že chce pestovať rajčiny. Presne, toto som chcel povedať, že potom ide sa hľadať do Austrálie, zbierať jablka. A inak sranda, že my si na tomto naopak fičíme. Ale akože, a ja teraz nechcem tým povedať, že niečo je zlé, niečo je dobré. Niečo je lepšie. Tuto, kde sedíš, proste sedeli ľudia, ktorí proste boli ITčkári, nudní a zrazu robia najlepšie burger v Bratislave. Jasné. Alebo že študovali ty vole nejakú chujovinu, nechcem sa nikoho dotknúť, ale chápeš? Hej. A zrazu proste robia nejaký fine dining. No a to je úplne v pohode, lenže preto je možno rozdiel tam taký, vieš, akože to treba zažiť. Ja neviem, že či to ja tak beriem, podľa to neberiem iba tak, proste tá japonská kuchyňa je, že... A kto inak možno, že aké to je byť Japoncom? Možno akože koľko Japoncov by ti v skutočnosti povedalo, že by chceli toto. Že nejaký chalan, že síce je akože v 30 najlepší krájač sashimi v meste, ale že skutočne si chcel malovať napríklad. Ale on to nemôže ani povedať nahlas. Z tej perspektívy, čo som mal ja, možno mi presne nevedeli povedať nahlas, ale oni sú hrdí na to. No. Vieš, akože jasné, že sú výnimky, ale že možno to není vôbec OK, že všetci takto žijú. Možno je to divné. Pretože nechcem mať taký záver. Ani ja. Akože, a určite to tak podľa mňa aj není a je a vieš, ako vždycky je to aj biele, aj čierne. Ale preto vlastne, jedlo to má veľmi dobrý efekt. Že on tam potom spácha seppuku a vlastne to je akože tiež cnosť, ale možno akože to je len... Čo je seppuka? To je to, čo je harakiri, len to správny názov preto. Aha, okej, to som nevedel. Lebo harakiri to je... No, teraz môžem napovedať nejakú blbosť, ale čo to hľa seppuku, tak som si... A vieš, že ten človek vlastne v skutočnosti možno len chcel variť sushi, ale jeho otec bol kaligraf, takže tým pádom aj on je kaligraf. Ja som teraz, jak som bol s kamošom v Taliansku, bo to je môj dobrý kamoš, a tak sme sa bavili, tak som to pekne porovnal, tú japonskú versus tú taliansku kuchyňu. Že? A sú to také pekné pohľady, lebo ja som hovoril, že Japonci sú pre mňa, že talianská kuchyňa Ázie. Ako je talianská kuchyňa, že možno, že top Európy, povedzme. Dobre, a v tomto iba, alebo aj nejaké ďalšie podobnosti tam vidíš? Neviem, ale počkaj, toto je veľmi dobrý point. A teraz ja, že v čom je rozdiel? Že vlastne, že Japonci idú tou cestou úplného perfekcionizmu, kým Taliani mi prídu, že idú cestou tej emócie. Vieš, že ako čeknem vodu, či je horúca, že cestoviny, vieš, že žiadne také, že tam píchajú paličky a tí Japonci mi prídu, že oni idú presne, že tam je ten rozdiel. A vlastne krásne na tom je to, že obidva pohľady, aj ten perfekcionizmus, aj tá emócia vedia dosiahnuť tých výšin. Inak sranda, tak môže to iba preto, lebo Japonci na to majú prístroje, vieš? A Taliani na to nemajú prístroje. Taliani majú auto. Taliani možno majú problém s prístrojami, tak celkom. Že počúvaj, Giuseppe, že nebolo by super, kebyže tu máme prístroj, ktorý by nám vedel akože omáčku na špagety zmolekulizovať neviem čo a potom bolo by to krásne. No a teraz poďme naspäť. Hej, ale ako Japonsko, brácho, určite tam treba ísť čo najskôr. Tam musíme ísť, no. Ešte stihneme nejakú inú krajinu, lebo už máme len 5 minút. Ja neviem, ale akú inú krajinu by sme povedali? Toto je čistá, ale to mi strašne páči tento podcast. Poviem ti halus, a to mi povedal Palo Sekerka. No. Sme sa s ním... Sa poznáte, hej? Počkať, s ním som sa o tom nebavil do keľu. Ne. S iným kuchárom som sa o tom bavil. Ty dáš šupy do ucha inak ľuďom, lebo lúskaš presne pri mikrofóne. No to je... kuchára som sa o tom bavil, nie s Palo Sekerkou. Nevadí. Rovno povedz, že o čom. A... Ide o Dánsko, keďže som tam dlho žil. Ježiš, Dánsko, to je tá krajina, čo som si musel prebrať. Dobre. Ale Dánsko, čo sa týka gastra, mňa netreba spomínať moc. Nie sme nahulení, keby sa niekto pýtal. Že mne niekto hovoril, ja už fakt neviem, kto to teraz bol, že proste Noma bola vytvorená, alebo extrémne... Dánskou vládou, extrémne supportovaná. Áno. A teraz si zober, že všetky tie nové koncepty, čo vznikajú v Kodani, také tie úspešné... Určite sú inšpirované, ale tí kuchári sú stadiaľ. Áno. Že Noma vychovala, lebo vieš, tam ti príde na večeru 10 ľudí, ale máš tam stav 80. Jasné, ale nie je to také ťažké, lebo každý chce z Nome stážovať. Presne. To znamená, že tá Noma vychovala extrémne veľa nových kuchárov, ktorí pootvorili rázne koncepty. Čiže neuveriteľné na Dánsku, zase úplne iný pohľad. Tam toho ich šialeného systému je, že Dáni si povedali, že chcú spraviť New Nordic Cuisine a oni ju vytvorili, lebo si to zaplatili. No sranda inak, že
A teraz je otázka, je to dobrá kuzín, alebo je to... No, akože výsledok je dobrý, nie? Dobre, okay, porovnávaš, že niečo, čo predtým bolo akože shit, alebo teda takto beriem ja, ne, že oni to robili preto, lebo dovtedy tá severská kuchyňa vlastne bola taká, že znúdzecnosť, nie? Že veci, ktoré proste fungovali v tom podnebí, hej, a v tej mentalite. Meso, omáčky a zemiaky. Presne. Ale si vlastne povedali, že to nemusí tak byť, že čo ak by to mohlo byť nejak inak. Presne ako by si teraz Slováci povedali, že čo keby sme prestali variť zemiaky a všetko robili so zemiakmi a všetko robili s múkou a namiesto toho DDD. Teraz sa ťa opýtam, na toto premostím. No. Koho by si vypichol, nemusíš iba Slováka, môžeš Čechoslováka, čo toto robí so slovenskou kuchyňou, že sa na to pozerá inak, ale dáva ti také, že slovenské... V tomto akože Slováci sme podľa mňa ešte tak na začiatku tohto, ale ja si myslím, že to bude mať veľmi dobrý priebeh a že to skončí na dobrom mieste, lebo sú teraz takí tí šéf-kuchári, aj tu boli viacerí, aj tu viacerí neboli, ktorí vlastne berú akože tú tradičnú slovenskú kuchyňu, ale vidíš na nich, že proste, že oni to neberú dogmaticky. Že oni proste berú to ako nejaký že základ a sa to snažia niekam posunúť. Oliver Vozárik, čo tu bol proste 2 diely dozadu, dneska som bol na obede v Baroze u Petra Slačku a dal som si tam, telací jazyk v kôprovke. A to bol čistý hrot, chápeš? A bolo to vlastne tradičné jedlo, že kebyže tam vedľa mňa posadíš nejakého Slováka, tak nepovie na to krivého slova, lebo tam nemá čo proste zdrbať na tom. A pritom tam bolo proste nový pohľad. Nice. Neboli v tom zemiaky napríklad. Ale ja milujem zemiaky. Čo si poviem, zemiaky sú super. Musíme končiť. Hej, ale bolo to krásne, Braško. Bolo to krásne. Ďakujem ti strašne pekne, že si ma pozval. Mne to strašne páčilo. Takýto proste pokec, že nemusíš ísť podľa nalinkovaných týchto, ale zase akože nemálo veci sa ľudia dozvedeli, verím. Ešte koľko sme ale vedeli, keď to je Brachu. Ale vieš, že akože dali sme nové, že zásadné veci, teraz ešte ide o to, či sú pravda, zistíme to. Nemusia byť. Ale je úplne jedno, či sú alebo nie sú. Áno, ale akože táto funkcia podcastu, že si vlastne dohľadáš, zistíš, keď tak mi napíšeš, že niečo bolo zlé a potom to nejak opäť časti ďalej znova uvidíme na pravú mieru a tým pádom vlastne ľudia, ktorí nás verne počúvajú a púšťajú si celé časti od začiatku do konca, tak v konečnom dôsledku akože, ako tí japonskí ramen majstri na konci svojho života konečne nadobudnú tak finálne poznanie. Títo na konci sú tí najdôležitejší. Jo? Tak im musíme povedať niečo dôležité. Tak povedz, ja by som chcel povedať niečo dôležité. O sebe niečo. Ne, ja by som niečo povedal, že ja by som fakt rád s Čovenkom natočil nejakú cestopisnú gastrozáležitosť. OK, to neviem, že či pre nich je taká informácia, že ale možno niekto sa tam natkne preto. A podľa mňa chcem povedať, že to tu chýba, že není tu taký dobrý, vieš, že my vieme fungovať v tom zahraničnom priestore a radi by sme akože ukázali tie krásne veci a povedali to v slovenčine. A podľa mňa Čovenko je na to skvelý človek a ja som na to tiež skvelý človek. A my to chceme spraviť, tak možno keď to dáme takto do vesmíru, tak sa nám to nejak vráti. Čo dobre, vieš? Dobre, tak budem tomu držať palce, aj keď akože mám o tom svoje pochybnosti. Tak tí influenceri, čo povedia, že určite sa pýtate, že čo by som chcela robiť o rok, ale nikto sa to nepýta. To je super. Určite sa pýtate. Dobre, Lázinko, počúvaj, to si ešte určite zopakujeme, lebo ešte musíme minimálne teda tú dánsku kuchyňu a Kodaň a ďalších takýchto pár vecí teda prebrať. Okay. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si sem prišiel a že teda sme dali aspoň takýto expresný podcast. Braško, ja ti veľmi pekne ďakujem. Fakt som vďačný, že som tu bol. Bol to na môj najobľúbenejší pokec do priestoru, aký som mal. Bez debaty, lebo však bavíme sa o niečom, čo je fakt dôležité. Áno. Hreje pri srdiečku. Presne. Ja som Čoje a toto bol podcast. Podcast vychádza každú stredu a ty sa nezabudni prihlásiť na jeho odber na Spotify či v Apple a Google podcastoch. Návrhy a pripomienky k podcastu mi napíš na môj Instagram čo je Bratislava alebo na podcasty@refresher.sk. Ak vás podcast baví a tešíte sa na každú novú časť, môžete nás podporiť tým, že si predplatíte prémiový obsah na refresher.sk/plus a použijete pritom promokód podcast všetko veľkým. Prvý mesiac predplatného tým získate za polovičnú cenu.